Dobrý večer, dávam na píšu streamer. Je tak menovaný aj streamer, ktorý ako jediný na scéne série na poriadok v chate a nechá ničiť spamerov posledné skázené zákote tejto komunity. Povieme k tomu len toľko titulov, Himlika už spomínal aj môj otec pri raňajkách. Tie zasrané pasty sa dostali všade ráno, môže za to Himlich, tu spamuje od rana do noci. Neštíti sa pre ničím skurví akýkoľvek dobrý moment tohto streamu. Okamžite začni riešiť tieto neúnosnosti. Ja som rezignoval. Seru šalene vec, to skanec náby ako z poslednú dobu mi to škrípe vo vzťahu. Moja jednota žena ma skričala jak žebraka, že som vyjebal pohovku v obývačke a najebal tam repovaciu klietku a detskú postielku. Som vymenil za stoja s jednoručkami, vyústilo to do hádky a s čo som je najebal na lopatky. Aktuálne sa rozvádzame a pangle ma zobrali na celú pytletku. Má to Big Rest Power. Čauko, restinsko, šer blízko, akurát som stretol suseda, tak sme šli do pivničky, temničky, niečo vypiť, ale po ceste sme sa stavili do dúfaka tu v Bratislave. Vo Vrakuni popýtal, však vieš, chápeš, no a šli sme po ceste a jeden čavo na Tesle stal pri ceste a mal dubnické znacky. Znacky mal trojštvrťaky a karovanú košelu a stal za autom a trepalo nohou. Ja, že to čo a vypísal hovno zo slipov a potom to zjedol fajn, chápeš, ne? Servus bambinko, čančinko, alias chlapec môj Joy. No počúvaj ma, sem pekne fešáčik, dneska mi písal koryt na tomu moja, že to čo a vytrísol hovno zo slipov a potom to zjedol fajne, chápeš, ne? Servus bambinko, čančinko, alias chlapec môj Joy. No počúvaj ma, sem pekne fešáčik, dneska mi písal korytnak. Ten čo mu momo dozí penaze, že ako ze co bude ďalej, čo tu skúšate na neho. Špekulácie, halucinácie, koleníkové jentačie serier, tak sa mu osví velice rýchle, lebo budú padať hlavy. Čančinko, papinko, ty zbabelý raklinko. Šalene zes, to skanec náby ako z poslednú dobu mi to škrípe vo vzťahu. Moja jednota žena ma skričala jak žebraka, že som vyjebal pohovku v obývačke a najebal tam repovaciu klietku a detskú postielku. Som vymenil za stoja s jednoručkami, vyústilo to do hádky a s čo som je najebal na lopatky. Aktuálne sa rozvádzame a pangle ma zobrali na celú pytletku. Má to Big Rest Power. Čauko, restinsko, šer blízko, akurát som stretol suseda, tak sme šli do pivničky, temničky, niečo vypiť, ale po ceste sme sa stavili do dúfaka tu v Bratislave. Vo Vrakuni popýtal, však víš, chápeš. No a šli sme po ceste a jeden čavo na Tesle stal pri ceste a mal dubnické znacky, mal trojštvrťaky a karovanú košelu a stal za autom a trepal nohou. Ja, že to čo a vytrysol hovno zo slipu a potom to zjedol fajne, chápeš, ne? Servus bambinko, čančinko, alias chlapec môj Joy. No počúvaj ma, sem pekne fešáčik, dneska mi písal koryt na tomu mono dozí penaze, ako ze co bude ďalej, čo tu skúšate na neho. Špekulácie, halucinácie, koleníkové orientácie serier, tak sa mu osví velice rýchle, lebo budú padať hlavy. Čančinko, papinko, ty zbabelý raklinko.